Peter, Šimún. Ja som sa prihlásil na angličtinu pre pokročilých. No. Prvá hodina ona zažila anglicky a taká, že sa predstavovala a pýtala sa, what is your name? A ja, že moment. A Matej Lando. Tak som išiel, zastavili ma. A oni, že pán šofér, že požívali ste alkoholické nápoje. Ja som hovoril, nie, ja nepijem. Tak keď nepijete, tak potom nie. A zabavia v show, v ktorej sa každá odpoveď počíta. Poďte mi, čo majú spoločne Kelvin, Fahrenheit a Celsius? Celsius je výborná skupina. Nikto nie je dokonalý. V utorok večer na Jednotke.